Dobrý deň. Aj keď sa nám pomaly končí letná sezóna, dúfam, že stále dovolenkujete, cestujete a pozeráte nejaké zaujímavé cestovateľské dokumenty alebo vlogy. Ja robím to isté, keďže tu máme ďalší víkend, tak som si povedal, že idem na krátky, jednodňový, dúfam, že pekný a obohacujúci výlet. Idem na miesto, ktoré mi odporúčili mnohí chatári, rekreanti a milovníci vodných športov, takže poďme sa tam pozrieť. Takže ideme sa vydať smer Ružín, pred cestou ešte skontrolujeme veci, či máme všetko, či sme nič nezabudli. Výhodou takýchto jednodňových výletov je, že nepotrebujeme veľa batožiny, nemusíme riešiť žiadne rezervácie penziónov, hotelov a nemusíme sa presúvať dlhé hodiny autami, autobusmi, vlákmi, v prípade lietadlom, kto cestuje niekam ďaleko. Stačí nám niekoľko základných vecí, nejaká voda, oblečenie, nejaké náhradné tričko, mikina. Kto chce aj plávky, keby sa išiel kúpať, pre prípad, ak by začalo pršať, bola zima, ochladilo sa, čo sa môže v horách kedykoľvek stať, alebo sme sa spotili na nejakej dobrej túre. Takže ozaj základné veci, samozrejme nesmie chýbať peňaženka, doklady, tak by sme potrebovali natankovať, nejaká videotechnika, aby sme mohli zaznamenať krásy Slovenska. Takže takto naľahko, na pár hodín tam a späť, pozrieť si niečo pekné, užiť si výlet a cestovať, vzdelávať sa, obohacovať sa a aj takúto formou podporovať cestovný ruch. Takže poďme sa vydať na to. Páni, tak toto je nádhera. Sme neďaleko Margecián. Krátko za obcov a tu je jedna z chatárskych oblastí, ak to tak môžem nazvať. Chatky priamo na pláži. Krásny, zmiešaný les, ihličnato, lísnatý. Nádhera.
Tak čo poviete? Ružín môže byť? Stojí za to? Myslím, že hej, mám veľmi pekný zážitok, krásne miesta, krásna príroda. Odporúčam každému z vás. Toľko dneska odo mňa, ďakujem vám za pozornosť a stretneme sa pri nejakom ďalšom videu. Dovidenia, do počutia.